Rýchly prechod do útočného pásma, pekná Petkerová strela, 1-0 pre Zvolen. Ale McPhersonov, úžasný ťah, jeho pokoj, vím to, že mu to v posledných zápasoch ide, strieľa s obrovským rozmyslom, spomalil hru, počkal si na Betkera. Rozpaženie hlavného rozhodcu snášila opakovaná strela Sersena, ale teraz už Kytnárová úspešná gólová dorážka. 1-1. Využitá presilovka to nie je. Gól padol sekundu po skončení Stephensonovho trestu, ale to je asi to posledné, čo zaujíma Kytnára a jeho spoluhráčov. Presne takým spôsobom, aký sa to Slovan snažil hrať už druhú presilovú hru, a to je strely od modrej čiary. Dostať ten puk rýchlo na modrú čiaru. Teraz si nerozumel s nikým a naopak Mráz môže ísť do nájazdu. Križuje ho Mesároš, Mráz v nájazde, 2-1 pre domáci. 25 sekúnd pred koncom Kukumbergovho trestu je tu vedúci gól pre tým, ktorý prepaštenie Kukumbergovho prirodzene Thompsonovho trestu je tu gól pre tým, ktorý hrá v oslabení. Dosiahol ho Bruno Mráz, ktorý ušiel po osi ihriska. A keď vyhadzujem puk z obraného pásma, posledné, čo chcem, je, aby narazil na akúkoľvek prekážku, či už hokejku, alebo chrániť. V tomto prípade to bolo prezvolené, ale veľkým šťastím. Pozor, ale teraz Štajnochová príležitosť ešte pred tým Kukubergovám. Zápätí Matoušek prihrával Kytnárovi. Druhý gól Milana Kytnára v tomto zápase. 2-2, čas 32-21. A niekdajší hráč práve domácich rytierov zažíva gólovo najlepší duel v tejto sezóny. Opäť vôbec sa nečudujem, odkiaľ ten gól padol z hokejky Milana Kytnára, potom ako spoluhráči odobrali súperový puk. Toto je to, kde nielen Matoušek, ktorý bol blízko k tomu, aby strelil gól, ale aj Milan Kytnár vynikajú. Meno súperovú bránku v zápätí, uchmatol aj Pulišovú rozohrávku a Pulišovú rozohrávku. Zigo posiela Slovan do vedenia. Po 44 sekundách tretej tretiny vyšla domácich veľmi draho chyba v rozohrávke. Pochvalu si určite zaslúži celá prvá formácia. Puliš za tú šikovnosť, ktorý uchmatol, myslím, že Mrázovi tú rozohrávku. Abdul potom gólovou prihrávkou obslúžil Ziga. Šedivý, tu je príležitosť, Milan Kytnár, hat-trick. 4-2. Slovan naozaj fantastický vstup do tretej tretiny, odskakuje súperovi na rozdiel dvoch gólov. Milan Kytnár práve v dnešnom zápase dorovnal ten počet gólov, na ktorý potreboval aj doteraz 25 zápasov. A opäť sa mi veľmi páči, že Milan Kytnár začal celú túto ofenzívnu akciu získaním puku. Výborná práca Puliša, Abdul, Zigo v príležitosti, 5-2 pre Slovan. Ako cez kopírák, tie góly prichádzajú po chybách domácich. Perfektná práca znovu celej prvej lajny. Puliš puk získal, Abdul nabije Zigovi do gólovej pozície a Tomáš v takejto streleckej fazóne, aké je počas tohto ročníka, ešte v kariére nebol. 21. gól.